Tak zdravím vás všetkých opäť u nového videa, som Lajaxis a toto bude Ask. No jasné, ako obvykle typická Lajaxis vždy dáva video trošku neskôr, ako by obvykle mala. Dúfam, že mi odpustíte a môžeme sa radšej venovať na otázky. Ako dlho si sa nestrihala? 4 mesiace, ale predtým som sa strihávala naozaj každý jeden mesiac, aspoň 2 cm teda. Jaký je podľa teba najlepší film v tomto desetiletí? Endgame. Samozrejme si myslím, že tam je viac filmov, tak ako ak si myslíte, že je nejaký ešte iný a ešte lepší film, tak mi ešte dajte do komentárov vedieť, pretože mne sa najviac páči ten Endgame. Máš ma rada? Jasne, že ťa mám rada. Ja mám rada každého z rodiny. Dúfam, že teda aj oni mňa majú radi. Ľubím ťa. Tak ja som veľmi rada, že ma ľubíš. Ďakujem. Ako sa máš? No v poslednej dobe dosť biedne, pretože všetko sa na mňa tak ako keby zvalilo a neviem, v poslednej dobe sa necítim moc dobre. Takýchto problémov, aké sú teraz hlavne. Nie som zvyknutá sama na seba, ako koordinovať svoj život a podobne. A musím si začať zvykať, pretože takto to asi pôjde aj ďalej, že budem musieť všetko sama riešiť. Aby som ti konečne odpovedala na tú otázku, že ako sa mám, tak divne. Ako sa vám býva na Orave? Kebyže mám ako zamietnúť všetky tieto problémy, ktoré teraz akože v živote teoreticky mám, tak je tu veľmi pekne. Máme tu parádne miesta, kde sa môžeme ísť prejsť, samozrejme ja až tak moc nie. Teraz hlavne je tu veľmi krásne a je tu väčší kľud ako v meste, v ktorom som bývala predtým. Naozaj odporúčam, že by ste sa prišli pozrieť napríklad na Oravský hrad. Sklamalo ťa niečo? Sklamalo ma pár ľudí a nechcem ich tu spomínať. Máš pocit, že si sa zmenila? Myslím si, že som sa zmenila a ja si myslím, že každý, kto dospieva, sa nejak zmení. A ja som sa zmenila tým spôsobom, že ja som kedysi bývala strašný veľký introvert, s nikým som sa nerozprávala a vôbec ako neriešila som nejaké problémy s ostatnými ľuďmi ani nič podobné. Taktiež som nenatáčala aktívne na YouTube a ja som skrátka ja som sa tak uzavrela do seba, že som sa naozaj nebavila s tým vonkajším svetom. No s vekom prichádza rozum, takže myslím si, že sa vekom aj všetci meníme. Myslím si, že ja som sa zmenila a myslím, že dosť. Ako si mám dať preč tetovanie? Ako ti mám s tým pomôcť? Neopísal si, či máš nejaké tetovanie, či to je henov, či je to trvalé, alebo len dočasné. A aj keby to bolo jedno z tých, tak určite by som zašla za patérom, ten by ti viac poradil než ja. Názor na tých, čo ťa ohovárajú. A nech ma ohovárajú aj ďalej, aspoň sa dozviem o sebe toľko vecí. Vďaka takýmto ľuďom aspoň viem, aká som, pričom neviem o tom, že by som taká bola, ale je to dosť zabavné, takže len nech ma ohovárajú ďalej a ja sa na to budem ďalej baviť. Kde sa vidíš za 10 let? Úprimne ja sama neviem, kde sa vidím za 10 rokov, pretože keďže mám 24 a áno, vážne mám 24, tak vôbec sa neviem, kde sa vidím ako 34 ročná, pretože všetko sa môže zmeniť. Nemám nejakú vôbec predstavu, kde by som mala byť teda za 10 rokov. Jaký máš styl do života? Úprimne cieľ. Je to vec, ktorá je veľmi ťažká na rozmýšľanie, je to niečo ako sen, ktorý by ste chceli napríklad vo svojom živote dosiahnuť. Je to taký váš cieľ dosiahnuť vášho sna. Ako malá dievča som aj nerozmýšľala úprimne, že čo v budúcnosti chcem robiť, aká chcem byť v budúcnosti, čo chcem robiť v budúcnosti, nič nad ničím takým som nerozmýšľala. A úprimne, aký mám cieľ do života, tak zatiaľ žiadny cieľ nemám. Ja som naučená už teoreticky žiť svoj život spontánne. Ja som nerozmýšľala vôbec nad tým, aký mám cieľ alebo aký mám sen. Žila som iba zo dňa na deň. Ale keby som ti mala povedať, aký je momentálne teraz môj cieľ, pretože cieľ sa vždy môže meniť, tak je to to, aby som sa čo najskôr dala dokopy a že by som išla naspäť do práce a že by som makala ďalej na sebe.
Viem taktiež, že jedným mojím cieľom je taktiež aj, aby som konečne dosiahla počet odoberateľov na YouTube, aby som mohla byť monetizovaná, ale tak viem, že to môže byť cieľ dlhodobý síce, ale nie je to ako keby osobný cieľ. Myslím si, že tvoja otázka je založená na mojom osobnom cieli a nie len cieli na YouTube. Ktorá je tvoja obľúbená stolová hra? Viem, že teraz si už nebude veľa ľudí pamätať, ale keď sme boli menší, tak sme hrali jednu hru, ktorá sa volala Dostihy a sásky. Ale taktiež som rada hrávala aj Človeče, nehnevaj sa. Takže keby som si mala vybrať medzi týmito dvoma, tak Dostihy a sásky. Dokážu zvieratá cítiť emočnú bolesť? Samozrejme, že dokážu. Zvieratá niektoré môžu byť aj inteligentné a niektoré môžu aj cítiť emócie. Ak sú nejaké takí ľudia, ktorí si myslia, že zvieratá necítia, nemajú emócie a nemajú žiadnu inteligenciu, tak sú na peknom omyle. Niektoré zvieratá sú fakt inteligentnejšie a emocionálnejšie než niektorí nemenovaní ľudia. Aké 3 nové veci chceš vyskúšať? 3 nové veci? Tak, určite by som chcela, ale vážne len chcela napísať nejakú knihu. Potom chcela by som si ísť zabehať a podobne tade tu, len ešte na to moc schopná nie som, kvôli nožičke, takže dúfam, že sa rýchlo dáš dokopy. A ešte jednu vec, ktorú by som chcela vyskúšať, mať autogramiádu. To by som chcela vyskúšať. Dúfam, že ma to nikto nezvalcuje. Ako zvládaš nedostatok spánku? Úprimne ja sama neviem, pretože keď mám nedostatok spánku, som síce unavená, ale snažím sa stále niečo robiť, tak fakt len LTT, pretože pokiaľ mám nedostatok spánku, tak som dosť taká zlá na ľudí. Keby si mohla dobre hovoriť 3 jazykmi, ktoré by to boli, tak viem, že 3 jazyky už teoreticky ovládam a to je ten môj materinský jazyk, angličtinu a poľštinu. Ale kebyže sa nerátá slovenčina, tak by som určite chcela hovoriť korejčinou alebo japončinou. Kde preferuješ plávať? Bazén, rieka, jazero, more alebo oceán? Plávala som aj v bazéne, plávala som aj v rieke, plávala som aj v jazere a jedine, kde chcem ešte plávať more alebo oceán. Až potom budem môcť odpovedať na túto otázku. Mali by sme sa viac venovať iným ľuďom než telefónom? Áno, mali. A teraz decká v tejto dobe skôr preferujú život na internete, ako keby mali žiť v skutočnom živote a to vyjsť vonku a rozprávať sa s ďalšími ľuďmi. Takže myslím si, že by sme mali sa venovať iným ľuďom viac ako telefónom, pretože potom ten skutočný život vám preletí, ani neviete kedy a možno niektorí ľudia už nebudú žiť a už nebudete mať čas na to vyjadriť mu to, ako máte radi. Na aký šport sa rada pozeráš? Na hádzanú. To je jasné. Tak fajn, ak máte ešte aj nejaké iné ďalšie otázky, ktoré by ste mi chceli položiť, tak určite neváhajte a napíšte mi do komentárov, alebo na Facebook, alebo na Ask, alebo na Instagram. A ak sa vám toto video páčilo, určite zanechajte like, odber video, zdieľajte ďalej, komentujte a uvidíme sa teda u ďalšieho videa. Čaute.